Takže ja vás vítam pri mojom dnešnom tutoriáli na program Camtasia Studio 7. Predtým než s ním začneme pracovať, musíme si ho samozrejme stiahnuť a nainštalovať. Takže nájdeme ho na stránke stiahuj.cz, odkaz vám dám pod video. Takže klikneme na tlačítko stiahnuť. Ono sa to stiahne, potom to nainštalujete, keď to budete mať nainštalované, si to otvoríme. Si to otvoríte, naskytne sa vám takýto pohľad. Keď chceme napríklad vytvoriť intro, tak si dáme pesničku, si môžeme dať. Ja som si ju sem už dal, pretože sa mi to nechce strihať, nemám na to náladu, nemám na to chuť, pretože musíte si nájsť dobrú pesničku, zostrihať ju a tak ďalej. Takže keď chceme k tomu pridať obraz, máte to na výber, v tomto programe si dáme na toto library. Tu si môžeme zvoliť, aké tu majú na výber, napríklad Silverstream. Na toto majú napríklad, vidíte, ono sa to otvorí. Dáme napríklad, keď chceme napríklad toto, tak si to chytíme a preťahneme sem. Som vám toto zobrazím po chvíli pre mňa. Áno, už to tu máme. A samozrejme, už tu mám tú pesničku, obraz máme, ešte keď chceme do toho niečo napísať, tak si dáme na to Callouts, bublinu, dáme si na toto, ono sa nám toto zobrazí, ale je tam jeden problém, že máte okraj a je to modré vnútri, vyzeralo by to veľmi zle na videu. Tak si dáme border, dáme si all border, už nám zmizel okraj, teraz to vnútro dáme fill, dáme no fill, takže už to tu máme, ako to chceme mať. Tu si dáme, čo tam chceme napísať, dáme si ultra, dáme si veľkosť, ako chceme, to si môžete upraviť, ako vy chcete, už len na vás. Dáme si farbu písma, typ písma, vidíte. Ale ešte, ako vidíte, takto, na tomto, keď to video uložíte, vidíte to takto, keď to prehrajete, presne takto to bude čierne. A na druhej strane, keď to chceme dať preč, dáme si na toto zoom. A tuto, s týmto okrajom, to nastavíme tak, aby sme to mali presne. Takže dáme si to takto. Vidíte, ono keď to dáte, posuniete to, tak ono sa vám to aj tam posúva, takže si to dáme takto. Takže ešte si nastavíme kvalitu obrazu, takže to si dáme tuto hore, iba to rozklikneme, dáme editing a toto rozklikneme, dáme si 1280 720 YouTube a HD, to máte obraz HD a HD kvalita, musím to po chvíli. To áno, už to tu máme, takže toto bola prvá varianta, ako to môžeme spraviť. Teraz vám chcem ukázať druhú variantu a tá je taká, že si otvoríme internetovú stránku Moving Tools. Na tejto stránke, samozrejme odkaz vám dám pod video, na tejto stránke si môžeme nájsť rôzne videá takéhoto typu. Takže ktoré sa vám zapáči, je tu dosť, máte tu môžeme. Napríklad toto je dosť také pekné, keď to chcete si stáhnuť, kliknite si na to. Pekne. A tu si dáte download, ale nie to na to prvé, ale na to druhé. Keď si to stiahnete, tak si dáte to video. Toto, ktoré tu máme, keď to sa nám to už nepáči, tak si na to iba klikneme, dáme delete, ono sa nám to odstraní celé. Takže a keď to budete mať stiahnuté, tak pôjdete import media a tu si dáme to, čo ste si stiahli. Ja si to vyberieme, ja už to mám stiahle, dáme otvoriť, sa vám to otvorí. A teraz keď to budete mať otvorené, to chytíte a pretiahnete sem. Nám to tu dá, ako vidíte. Pesničku si samozrejme môžeme regulovať, nastavovať toto, pesničku, všetko si môžeme nastavovať podľa toho, ako to len chceme. Takže toto by sme už mali.
Aha, samozrejme pesničku tu máme, upravíme si to, ako som vám ukazoval, ideme, zmenšíme, zarovno, aby sme to mali. A presne tak, dáme si písmená, ako tam chceme mať audio, to si môžeme nastavať zvuk, či chceme mať hlasnejšie, takto hlasnejšie, menej hlasnejšie, ako len chcete. Samozrejme s pesničkami to takisto, dáme si import media, vyberieme si pesničku, si dáme, tomu sa vám to otvorí, vidíte, priťahnete sem, sa vám to otvorí a máte, keď to chcete zostrihať, spustíme, áno, a zostrihneme to napríklad tu, v tejto časti, ja vám to ukážem. Klikneme na toto tlačítko, ono vám to usetne, takže keď budete chcieť odstrániť napríklad túto časť alebo túto, tak len kliknite také nožničky, ono vám to ostrihne. Keď to chceme dať sem, chytíme a posunieme si to tam. Zase dáme prehrať a klikneme na to, jak to chceme. Tak dáme sem. Zase máte jednu časť, druhú časť, to chceme odstrániť, dajte nožničky odstrániť. Takže má tu teraz, obraz sme si ukázali, vlastne už sme si všetko ukázali. Takže ešte keď si chceme to uložiť, dáme Product and Share, si dáme na tú šifročku, dáme Product and Share. Keď to chceme mať HD kvalite, si to dáme, že HD, dáme ďalej, tu si dáme, ako sa to má volať, dáme si takto vnútra. Tuto si dáme, kde to chceme, ja si to dám na pracovnú plochu a dáme dokončiť. Teraz sa vám to pekne uláža na pracovnú plochu, vidíte to len v programe, máte odkaz iba na video. Takže ja si to zruším, pretože je to zbytočné, pretože si tam nič nedáme, OK. Keď to chceme zrušiť, keď nie, tak si pekne počkáme, až sa vám to dá na plochu. Takže to by bolo odo mňa asi tak všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, môžete lajkovať, odoberať, prihlásiť sa na odber teda, ale keď vám niečo nie je jasné, tak mi napíšte do komentov, rád vám pomôžem. Takže uvidíme sa v ďalšom tutoriáli, majte sa.